Čus, autobus! Zdraví vás Goldrax. Vítajte u druhého videa z Minecraftu Pocket Edition. Som tu spoločne s Fireom Dragonom. Zdravím všechny draky a ich potomky. Dobre, takže teraz by som aj ukázal, čo som zmenil. Ty sa tam môžeš ísť poprechádzať. Čo som zmenil ako, jak bolo prvé video. A teraz som kus vylepšil dom. Tu dovnútra som dal dve postele ako on. Bude spať, tu som dal toto, tu a ešte okolo kvety. Takže na dnešný diel som sa pripravil. Ken, tak môžeš ísť a Fire, budem ťa volať, a môžeš ísť naťažiť drevo. S sekerou. Dáš mi? To si vyrobil, ja už nemám. A ja by som išiel pokračovať v tom, čo budem robiť. Dobre, takže jem si po lopatu. Tak. Máš tam sekeru? Lopata, musím si asi vyrobiť. Tak, dve. Koľko dreva by si chcel? Koľko zobereš? OK. Dobre. Že, ja by som teraz urobil farmu na obilie. Toto biele nemusíš. Lebo toto nechcem. To je Že ja by som urobil farmu na obilie a mne sa zdá, že tak bude stačiť zatiaľ. Dobre, takže tu tak dám drevo. Ako majú dedinčania tam svojich. Hlavne toto, hej. A Fajre, toto je tu dreva, hej. Aby toto potreboval som. Je krásna cestička. Dobre. Že... Môžeme si potom urobiť cestu do nedru. No hej, dobre, okej. Ale až potom. Keby si mala iron. Hej, okej. Ja zatiaľ tu urobím na obilie. Počkaj. Kde si? Tu, OK. Zatiaľ to som ti dal, tu ti hodím. Na. Díky. A toto nechceš, tak kde? Tak ja tu budem sadiť, aby sme mali papu, aby sme dali tam zvieratá do hrady. Obilie. Áno. Že tu bude ako stred. Vidím. Tak. Keď, no tak môžeš dať preč toto. Počkaj, čo? To drevo? Nie, aj, ale že aby nebola voda, teda, že by nepršalo. Počkaj. To drevo mám dať dole? Čo robím? Nie, dobre. Len že by nepršalo, môžeš dať nejaký príkaz. Ale počkaj, to mám dať dole? Nie, toto dobré. Ja to tak na schvál robím. Vrať. Nie tak. Daj normálne. Jaj. Čo predávať? Nie, dobre. Dobre, tak. Ja zatiaľ budem pokračovať. Sa idem vyspať. Choď aj ty. Nemáš cobblestone. Nemáš náhodou cobblestone? Asi, neviem. No, tak sa vyspíme. Tak potrebujem náhodou 3. Či nemáš? Tak musíš ísť vykopať, keď. Ja som ešte nestal. To vieš tak vidno. Chceš krump? Nemáš, dobre. Krump mám. OK. Tam som videl. Tu je kevka. Hej, viem. Trochu blbo. Ty kurča, choď do ryti. Choď do Dobre, takže... Mne to odpojilo. No tak skús sa pripojiť, no. Mne tu písalo, že som sa až teraz pripojil na Wi-Fi, to neviem. Čo tak blbne. Neviem. Ty sa zatiaľ pripoj. Tak, tu dáme drevko. Šup. Tak. OK. Tak počkaj trochu. Sorry, to prasa. Lebo aj tak prasa nejde na obilie, takže... Ide. No, na mrkvu. Ale tu kurča, môžeš prilákať, kurča. Neviem. Lebo to ide na toto vity. Hej, bo viete, jak on to vie, čo robím? Lebo tu ako vedľa seba. Tak. Hej. Ostav ďalej, to ti pôjde. Vedľa seba sedíme, takže tak. Zatiaľ sa pripojujem. A dajak to nejde.
Som potrebovala drevo ešte. Či? Nie. To že stačí. OK. Takže tak máme toto. Ešte by som išiel po buket. Tak. Voda. Zdravá voda. Skúsime znova ísť. Aha, dobre, skús. A teba tu vidno. Hej. To deditov. Hej, tu je mám. Nezabij ma, please. To je dobré. Pagnutý. No, už si sa odpojil. Dobre, tak počkáme na ňo. By som urobil ešte aj... Potrebujem naťačiť kobl a urobil som aj na sneh, bo som bol na malej výprave, aby sme urobili snehuliakov, aby som mal nekonečný zdroj toho snehu. Čakaj. Máš zapnutý Wi-Fi? Už. Mám. Možno budeme preskúmať tú kejvku, keď budeme na torčke. OK. Dobre. Nemám krump. Keď sa pripojíš, sa mi daj krump. Zobral som aj pumpkiny. Takže tak. Super. Jak si bugnutý tam, si vole. Dobre. Myslím to, že urobím z toho sériu. No určite. Left game. Toto viem. Ja by som to poslal veľa toho. Tu. By som dal 3. Čo robíš? Tak ako na sneh, hej. Aha. Čakaj, jak to robil Pedro. 3x3. Čakaj, toto potrebujem ešte dačo vykopať, čakaj. Keď sa tu pripojíš, no tak potom vykopem. Dobre, tak. Aby som mohol, vieš, podľa tu dole toto robiť. Tak. Alebo si vyrobím... Už si tu. Nice. Dobre, takže dáš mi krump. Šup. Ja to vyťažím, ale neukáž čo. Nie, no tak vyťaž kameň, hej, a potom ho hoď. Kamene? Hej, koblu. Dobre, tak ja ťa tu Tu je počkám. láva. Nie, toto nie, do kejvky. Okej. Poď tam, poza mnou. Okej, choď tam, ja sa portnem. Tu je to hneď. Au. Čakaj. OK, poď. Tu kop, hej, kobl, aspoň 20. 20? OK, 20, áno. Au, som si ubral hĺbko. Au, a ja. Som kýľavý, jak starý dedek. Padám furt do tí dzíry. Dobre. A pozrite, ako som bol na výprave veľmi dlhej, som položil kobel, no. Som bol na veľmi dlhej výprave, ale normálne som tak rýchlo, ako prišiel, a viete jak, potom vám ukážem. Keď dáte krump, tak dáte, čakajte, dáte teleport a ja som si to tu uložil, ako dom, potom snežné veže, nesnežné, ako ľadové veže a snežný les. Dakedy by sme si dačo urobili z nich, keď by som mal ako ten Silk Touch, no tak by sme si naťažili toto veže, by sme mali, hej, ako toto. Kde si? Ľada, tak. Tu? Vidíme, čakaj, to má bagom sa. Hej, sa baglo všetko. Dám to pri postele. Hej, tu otvorená čestka. Počkaj, teraz Hej, ty si tu u dverách. Teraz to baglo. Nemáš ten kobol? Nie. Ho držíš. Ja ho nedržím? Držíš. Bagnuté jak. No. What?
Už. OK. Už v pohode. Hej. V pohode. Dobre. Počkaj, že mám drevo. Máš kolu? Hej, mám kobol. Okay. Keď tak potom vyťaž, hej, toto. Prepáčte za tie lagy, ale to hráme ako spolu, takže ináč sa to nedá. Dobre, takže tak. Po tu. Áno, kde si? Tu. Vonku. Dobre, prasa. Po tu a vyťaž, hej, to ten kobl. Tu čo je. Čakaj, hej. No tak zabij, pozabíjaj, no ty zlý si. Pozabíjaj. Sorry. Ale je to tak. Čo vyťažiť? Tu, hej, tu ako som stával. Tu poď sem. Ukáž mi teraz. Tu. Ten? Toto je 2. Čie? Toto je tu 2. Aha, čie? No, ešte jeden. OK, stačí. OK. Môžeš ešte naťažiť kobl. By som tu dal do tých snehulákov. Počkaj, ja si prídem na výpravu. Nie, ale poď mi pomáhať. OK. To bude super na sneh. OK, jeden snehulák. Pandulák. Koľko mám snehu, toľko ich dám. Choď aj ty snehuláku. Vidíš, že to ide. Dick? Si bugnutý, hej. Lebo to keď hráme dvaja, tak sa to buguje. Že sorry. Dick, on vyskočil v pohode. What? Hajzle, neutekaj. Ťa zabijem lopatou. Díky. Si mi tu všetko. Hajzel jeden. Dobre. Čo robíš? Nič. Nevyskakuj, kamo. No. Zlý snehulák. Hajzel. To dosť baví to. Ešte dáme 3 a čo? A nič. A čo si chcel? Nič. Dobre. No choďte, chcem dať snehuláka vašho kamoša. Ešte trochu zahráme, lebo nemáme veľmi dovolené. Možno, že to bude krátke video. Ešte trošku mi poď dať kobl, aby som dokončila aspoň toto. A ukončíme to. Ty si za kreatív? Ne. Áno, vrať si to naspäť. Okay. Nehekuj. A daj mi kobl. Hej, počkaj. Pozor si naše dia. OK, no, počkaj, ja si zmením. Počkaj. Daj, šup. T0. OK, no daj. Hej, vrať ten meč. Fuj, nekuj. No daj, kobl. Daj mi tu kobl. Ja nemám kobl. To si mal ťažiť. Aj ja som tiež, a mne to nešlo do inventára, nechápeš, že sú tu logy. Tak daj mne krump. OK. No. OK. Ideme sa vyspať, poď. Poď. Idem do druhej strany. Čakaj. Dobre. Dík, jak ty tu spíš. Ja levitujem. Ty hacker. Dobre, tak poď. Idem ťažiť. Ty zatiaľ tu rob dačo. Ale vrať ten meč diamantový. Nehekuj mi tu. Pamiatku. Ale nehekuj. OK, neboj. Ťažíme. A jeho kanál máte v popisu videa. Áno. Takže naťažíme a ukončíme to. Škoda, že také krátke, ale veľmi nemôžeme byť. Aj veľmi je to, veľmi to seká na stole. Áno. Takže potom už
keď dáte lajky, no tak. A Áno, sledujte môj channel. áno, Tiež tam dám nové video. áno. Ale aj môj, nezabudnite. Ale tak mi dávajte aj odbery, ne? To je taký malý akéby speciál za 5 odberateľov. Takže tak. Dobre, že mám to tú farmu. Ale fakt som nehajkoval, verte mi. Som bol na výprave a mi to potvrdí. A Fire? Áno, hackoval tu. Nehajkoval. Celý deň tu hackoval. Nehajkoval. Neklam. Nie. Klamem, bež. Keď si toto givol, ten match, no tak vidíte. Taký speciál. Som tiež na také mini výprave. Tak poď tu. Počkaj. Ideme to ukončiť, poď. Len to ukončím, ešte iba pohľadám a hneď. Rozumie, dedina, to je taký dobrý bajom. No hej, to ja som ho už hľadal, ale som nič nenašiel. Nie? Dobre, takže ja si to sám ukončím. Som na mňa vysrel. Tak poď. Čakaj. Takže tu si nastavím. Seating. Už idem. Tak sa portni, keď. Vieš, pozri. Nemôžem. Však daj normálne TP. To je dlhé písanie. Daj si naspäť. Game mode. Nemám game mode. Máš. Či? Sorry. To jak? Som si dal toto, som to apply. No, tak si daj naspäť. Dobre, takže... No poď, kúkaj sa tu. Pre dnešné video to bude všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like, poprípadne odber. Jeho kanál bude, ešte raz hovorím, že v popisu videa. Takže čau, pozdrav. Čau.